Vítajte, tajný host. Ale teraz si Michal na niečo prišiel asi. Takéto minule som počul, takéto kroky. A bolo potom to som zistil, u vás. U nás, hej. A až potom som zistil, že to bolo moje oblečenie, vychádzalo z módy práve. Ale... Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.